Takže čaute všetci. Dlho sme dúmali nad tým, ako naštartovať pitbike, aby si ho nemusel roztláčať, behať a chuj okolo toho. Rozmýšľali sme vyrobiť rôzne štartovacie válce a podobné veci. Samozrejme, nakopávačka je bežný spôsob, ale teda keď sa chceme si to nie zjednodušiť, ale teda spraviť niečo preto, aby to tie rejsové pitbajky mali to špeciálne štartovanie, tak sme prišli na spôsob naštartovať pitbike cez rotor. Teda bavíme sa o pitbajku, je to IMR 190 s motorom Zongshen, ktorý má malý deklík na strane rotora, ktorý vieš dať šrobovákom dolu. Jednoducho to ide odšrobovať. Vo vnútri nájdeš matku s priemerom 14, čiže budeš potrebovať baterkáč, silný baterkáč, tento má konkrétne 2000 otáčok na dvojke zapatí a točíš ho proti hodinovým ručičkám. Samozrejme pustíš si benzín, klasika, všetci to poznajú. Pikneš baterkáč s nadstavcom do strany rotora, musíš trafiť samozrejme tú matku, aby si niečo nepoškodil. Chytíš kompresiu a roztočíš. Skúsime ešte raz. To neodpálil. Pitbike chytil. Štartoval som samozrejme bez sitiča momentálne, však vyskúšam so sitičom, už je to v podstate jedno. Zabudol som zapať na začiatok, pitbike chytil samozrejme studený, ale keď to vyskúšam so sitičom, tak to bude vlastne to isté. Je to veľmi jednoduché, treba dávať pozor na matku, aby si ju nestrhal, aby tam ten nadstavec bol pekne pichnutý a bez problémov pitbike chytí. 160 pitbajky tam tuším tento deklík nemajú, ale myslím si, že pri iných pitbajkoch sa to dá nejako vymysleť. Tak zatiaľ čau.